Marketing obedu, 30 stráviteľných minút do marketingu od týždenníka Týždeň a marketingovej agentúry Basta Digital. Dobrý deň, ahojte, vítajte pri ďalšej epizóde Marketingu k obedu. A vítam mojich dvoch dnešných hostí, s ktorými sa budeme rozprávať na tému digitálne marketingové vzdelávanie na Slovensku. Mojimi hostiami sú Matej Kolárovský, Head of Operations z Group M, čo je taká skupina mediálnych agentúr, a zároveň predseda správnej rady IAB, a Matúš Lovas, Managing Director agentúry Visibility a zároveň podpredseda správnej rady Asociácie digitálnych marketingových agentúr ADMA. Ahojte a ďakujem veľmi pekne, že ste si našli čas. A tá naša dnešná téma sa venuje tomu, že keď sa pozrieme, čo sa udialo s digitálnym marketingovým vzdelávaním za posledné roky, tak sa vlastne na Slovensku objavilo celá taká sada ucelených programov, ktoré nejakým spôsobom ponúkajú či už marketerom alebo možno aj iným záujemcom možnosť dostať taký nie oficiálny, ale dostať nejaký titul v oblasti digitálneho marketingu. Chcem sa porozprávať o tom, že čo sú tie programy zač. Chcem sa porozprávať možno, že trošičku podrobnejšie o tých dvoch, o ktorých každý z vás vie najviac. Chcem sa porozprávať o tom, akí ľudia sa ich zúčastňujú, pre koho sú prínosné, možno, že čo v tom našom systéme suplujú. Takže ešte raz ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. A začnem možno takou otázkou na tú motiváciu, že prečo vlastne vznikajú na Slovensku tieto typy programov, že prečo, odkiaľ vychádza tá potreba vzdelávať v digitálnom marketingu? Andrej, ďakujem veľmi pekne. Som rád, že si nás oslovil a som rád, že berieš ten program ako niečo, čo už je významné a je ísť v podstate viac ako 2 roky na trhu. A čo sa týka motivácie, možno budem trošku taký obširnejší, lebo má to takú kratšiu alebo trošku zaujímavú históriu z môjho pohľadu. IAB Slovakia z hodou okolností tento mesiac oslavuje už 15 rokov na trhu. Veľmi dlho sme boli skôr braní ako tí, čo merajú ten slovenský internet. Sú tam hlavne tie slovenské médiá. A veľmi málo sa už hovorí o tom, že strašne veľa členských, alebo teda členov sú mediálne agentúry. A dokonca máme prvého člena z radu klientov, sú tam rôzni technologickí provideri. Čiže IAB už nie je len o tom, čo to bolo pred 15 rokmi, kedy sa vlastne internet len rozvíjal a vlastne boli tu nejaké prvé pokusy o nezávislé meranie toho internetu. Konečne tu boli nejaké čísla, ktoré dávali benchmark. Toto v podstate stále robíme a v podstate prostredníctvom IAB monitora monitorujeme tie najväčšie médiá na Slovensku. A stále sa snažíme pripomínať tým klientom, že sú tu tie slovenské médiá, sú veľmi dôležité, lebo v prípade toho marketingového mixu dávajú veľký význam. Ja som v správnej rade teraz už 4 roky, predtým ešte historicky som tam bol 2 roky. A v rámci každého nového toho funkčného obdobia si stanovujeme nejaké kritériá alebo nejaké projekty na 2 roky dopredu, že ktoré by sme chceli sledovať. A 4 roky dozadu sme sa veľmi začali baviť o tom, že čo nám tu veľmi chýba, je nejaké vzdelávanie v oblasti marketingu a digitálneho marketingu. Nemusíme sa baviť o tom, že v podstate školy nie sú schopné suplovať alebo teda dávať nejakú bázu tým ľuďom na trhu. Je to aj z dôvodu toho rýchleho vývoja. Tu nie je to o tom, že sa to mení z roka na rok. Tu sa v podstate digitálny marketing mení z týždňa na týždeň. Takže na školy sa v podstate spoľahnúť nedá. V čom sa na školy dá spoľahnúť je tá marketingová teória, čo je marketingový mix, ako funguje nejaká psychológia užívateľa alebo teda potenciálneho klienta a podobne, čo stále veľa univerzít vie dosiahnuť. Na druhej strane tým univerzitám chýbajú tí odborníci alebo tí špecialisti z dennodennej praxe, ktorí práve vedia ukázať to, čo sa reálne deje. Čiže tuto začali nejaké naše prvé debaty o tom. My sme mali prvý pokus ešte niekedy v roku 2016-2017, kedy sme robili niečo ako nejaký lokálny digital marketing kurz, sa to vtedy volalo. Bolo to prvý kurz, kde sme mali, myslím, 20 ľudí a zistili sme, že ten dopyt tu je. A analyzovali sme si, že čo tomu trošku chýba a bola to nejaká medzinárodnosť a nejaká ďalšia pridaná hodnota, preto sme skôr hľadali nejaký projekt, ktorý by ľuďom dal len viac, o trošku viac ako len tie znalosti a nejakú pridanú hodnotu formou medzinárodného certifikátu. Čiže my sme vlastne šáhli do toho klobúka IAB Europe,
kde sme zistili, že vlastne je tu nejaký podporovaný projekt, ktorý už na 5-6 krajinách je. A preto sme vlastne začali riešiť, že by sme veľmi radi spustili DIMAG. DIMAG je jedinečný v tom, že sú tu ľudia z praxe, ktorí sú nejakí certifikovaní tréneri, ktorí sa tomu venujú, sú to špecialisti na dané oblasti. A to je jedna veľká pridaná hodnota. A druhá veľká, čím sa možno aj odlišujeme od toho, čo robí ADMA, je, že na záver je certifikát, ktorý ale nie je len za účasť, ale je to reálne vec, ktorú, kde si človek musí sadnúť do podobnej miestnosti, ako je táto, kde máte len monitor, ktorý vlastne nemá prístup k inej aplikácii, ako je samotná skúška, a kde tú skúšku musíte proste absolvovať a potvrdiť tie svoje znalosti. Čiže my sme na základe našich kritérií hľadali niečo takéto komplexnejšie. A to bola tá hlavná motivácia. U tých ľudí nám proste chýbala tá digitálna znalosť. A trošku ešte zabrnem aj do toho možno sebeckého dôvodu, prečo som do toho išiel. Som v podstate aj HR manažer v rámci oddelenia, ktoré vediem. A my sami dávame každému novému človeku, ktorý príde, taký prehľad digitálneho marketingu. Lebo myslíme si, že ľudia v digitálnom marketingu by, áno, mali by byť aj špecialisti a fokusovať sa na jednu vec, ale vždy by mali mať prehľad o tom celom marketingovom mixe. Nemali by sa pozerať len na tie jednotlivé vertikály ako samostatná vec, ktorá len táto funguje, lebo takto vonkonca v marketingu nefunguje. Čiže to sú také dva vody. Nájsť nejaké digitálne vzdelávanie pre trh a pre mňa vzdelávanie vlastných ľudí a posunúť ich z toho úplného základu niekde o trošku vyššie a dať im detailnejšiu znalosť. Čiže takéto dva dôvody u mňa. Máš ADMA, z pohľadu ADMY, čo sú tie motivácie? Sú rovnaké, podobné, alebo vnímala tam ADMA aj nejaké iné potreby na trhu? Ahojte, ja ďakujem za pozvanie. Ja s veľa vecami súhlasím s Matejom, že tie univerzity v podstate dokážu pokryť ako keby tie tradičné marketingové nástroje a kanály a tú tradičnú nejakú teóriu, ale strašne tu vyslovene chýbalo práve tá nejaká špecializácia a nejaké ďalšie to vzdelávanie v oblasti práve toho digitálneho marketingu, ktorý sa práve na univerzitách dosť tak veľmi okrajovo rieši a preberá. Čiže tí ľudia, jednak im aj trošku chýba práve možno tá teória, ale zároveň určite aj tá daná prax. Čo týka ADMY, tak tam ste cieľom bolo, alebo aj poslaním ADMY je zvyšovať ako keby kvalitu online marketingu na trhu. Čiže celé to spelo v podstate aj tá akadémia k tomu, aby sa ľudia naučili z rôznych oblastí toho digitálneho marketingu, ako ten digitálny marketing vôbec funguje. Vyplynulo to dosť aj možno z potrieb agentúr ako takých, keďže častokrát sme sa stretávali s tým ako agentúry, že tí ľudia na toho strane klienta, takí marketingoví špecialisti, marketingoví manažéri, riaditelia, nerozumeli úplne všetkým tým veciam, ktoré možno tá daná agentúra rieši a ktoré v rámci toho digitálneho marketingu by agentúra mala riešiť a mal by to riešiť aj ten klient. Čiže v rámci tej ADMA digitálnej marketingovej akadémie získajú v podstate taký tiež širší prehľad o tom, ako ten digitálny marketing funguje, ako rôzne veci navzájom vplývajú a čo by som si ja ako klient napríklad alebo špecialista mal sledovať a vyhodnocovať a zároveň možno aj aké otázky by som sa mal pýtať tej danej agentúry, čo by ma malo zaujímať a vôbec zistiť, prečo sa niektoré tie veci v tom marketingu robia tak, ako sa robia. V rámci ADMY máme v podstate dve akadémie. Jedna je jednotka a dvojka. Jednotka je s takým širším zameraním, kde sa práve riešia také témy z takého širšieho pôsobenia, aby tí ľudia získali v podstate taký širší prehľad o tom, ako ten digitálny marketing funguje. A potom je ADMA, Digitálna marketingová akadémia dvojka, kde už sa ide trošku viacej do hĺbky a kde to je možno zamerané práve viacej na tých daných špecialistov. Tieto akadémie sú vždy zakončené certifikátom. A ten certifikát je získaný nielen, áno, v podstate za tú účasť hlavne, ale vždy na konci aj nejaké zadanie, ktoré tí ľudia riešia a to riešenie toho zadania potom prezentujú v podstate pred odbornou porotou, takže aj tá odborná porota sa môže rozhodnúť neudeliť ten certifikát, prípadne... Už sa to stalo niekedy? Nie som si teraz úplne istý, ale zdá sa mi, že boli tam napríklad nejaké
niekedy niektoré pripomienky, že ešte niečo museli dopracovať, aby to zadanie bolo, alebo to riešenie toho zadania bolo 100%. A spomínali ste obidvaja vysoké školy, a teda marketingové vzdelávanie, a zaujalo ma to, že ste hovorili, že povedzme marketingovú teóriu alebo nejaké psychologické princípy, že sa dokážu študenti naučiť na vysokých školách, a povedzme, že tú prax, najmä tú digitálnu, veľmi nie. A obaja ste z agentúr, robíte, je veľa ľudí, ktorí robia v agentúrach, sú to absolventi marketingu z vysokých škôl? Ja robím marketingu teraz viac ako 10 rokov. Historicky som mal veľmi dobré skúsenosti s absolventami, hlavne ľudí z Trnavskej univerzity, kde sa ten marketing bázovo vyučoval. To je moja osobná skúsenosť, neviem, či to bola akorát náhoda, že oni sa prihlásili na tie pozície, ktoré som mal otvorené. Čiže áno, dostávajú sa aj títo ľudia, čo je veľmi dobré, lebo tam už pracujeme práve s touto nejakou psychologickou a už ich len naučíme tie digitálne zručnosti, lebo už nejaký prienik chápu a skôr im chýba tá prax. Čiže ono je to veľká výhoda, keď ten človek príde s nejakým základom z tej vysokej školy, lebo pre nás ako zamestnávateľ sa o trolinku ľahšie s ním pracuje. Nehovorím, že je to úplný must, ale je to... Zrazu skrátime tú inkubačnú dobu toho človeka z firmy, dajme tomu zo 6 mesiacov na 2, 3 alebo niečo podobné, že už skôr učíme nejaké procesné veci a nejaké iné danosti. Čiže stáva sa to a nie je to úplne pravý. Vedel by si odhadnúť percentuálne, že ja neviem, že aká časť ľudí, ktorí u vás robia, sú marketeri vzdelaním? A... Vieš, netrúfam si to odhadnúť momentálne, lebo pracujú u nás v tých 4 agentúrach dokopy 120 ľudí. Čiže nemám prehľad nad celým tým manažmentom. U mňa to býva rádovo, že 20-30% ľudí prichádza s týmto vzdelaním. Alebo už nejakým aspoň ľahkým juniorným backgroundom z toho digitálu. Čiže takto si my nejako typologizujeme tých ľudí, že je super mať znalosti z vysokej školy. Nie vždy sa to dá. Matúš, ako u nás je to veľmi podobné, hej, že tiež tých tá jedna štvrtina, jedna tretina asi ľudí má nejaký ten background za sebou. Takisto často práve z tej Trnavskej univerzity chodí fakt, že najviac keby vzdelaných ľudí, alebo najviac ľudí, ktorí keby už niečo aspoň o tom digitálnom marketingu vedia. Zároveň tu máme ešte na Komenskej univerzite Digital Marketing Club, čiže aj odtiaľ, ak niekto príde, tak má už ako keby niečo za sebou a vie sa aspoň trocha v tom digitále zorientovať. A tie vzdelávacie, teda tieto digitálne marketingové vzdelávacie programy, o ktorých sa rozprávame, nahrádzajú nejakým spôsobom nejakú časť toho marketingového vzdelávania? To znamená, že keď niekto, kto by povedzme chcel pôsobiť v marketingu a nie je absolvent UCM, alebo nie je absolvent na Komenského univerzite na manažmente marketingu, tak akoby môže si povedať, že OK, že pôjdem si urobiť DIMAK, alebo že pôjdem na ADMA Academy, alebo pôjdem na digitálnu univerzitu, ktorú organizuje Digital Marketing Club, a dostanem sa na úroveň, kde budem schopný vlastne s tým, čo tam získam, normálne pracovať, povedzme v agentúre alebo na strane klienta? Ja si myslím, že áno, ale strašne záleží aj od toho, v akom poradí ten človek bude tie jednotlivé vzdelávacie programy absolvovať. Pokiaľ je to človek, ktorý absolútne nemá keby vôbec šajnu a páru o tom, čo digitálny marketing je, tak asi sa nemôže hneď prihlásiť do DIMAGu alebo ani do ADMY. Ale pre neho je práve ten Digital Marketing Club, prípadne digitálna garáž od Google, prípadne rôzne blogy, webináre a tak ďalej, ktoré sú na internete, čiže aspoň nasieť nejaké tie základné informácie. Ideálne potom možno ísť aj na nejakú stáž, buď do firmy, na marketingové oddelenie alebo do agentúry, a následne potom, keď už nejaké skúsenosti mám, tak až potom sa prihlásiť práve do DIMAGu a do ADMY. Takže nerozprávame sa vlastne o nejakom ako keby základnom vzdelávaní, že nie je to, že nemôžem začať môj kontakt s marketingom tým, že si poviem, že urobím DIMAG certifikát. Poviem to takto, neodporúčal by som to. Sú i jednotky účastníkov, ktorí to zvládli aj, nazvem to, z nulovej štartovacej pozície. O to väčšia nejaká sebadisciplína a samovzdelávanie je tam nutné. Skôr mal som pocit z tých ľudí... Zoberme si DIMAG. DIMAG trvá 4 dní. Nie sú to 4 dní za sebou, je to rozdelené do nejakých častí, čo máme plus minus 8 hodín každý deň. Je to strašne veľa informácií, ktoré ten užívateľ musí nasať za reálne nejakých 30-32 hodín učenia. A ako náhle som človek, ktorý to počujem prvýkrát, tak oveľa menej tých informácií som schopný nasať. A toho samo štúdia je nutné doplniť oveľa viac.
Čiže ak je tam človek, ktorý už robí pol roka, rok v nejakej agentúre u klienta a už pozná základné skratky, nejaké veci, my už mu to len poskladáme do nejakého logického celku a dáme mu na to nadstavbu. Keď tam príde človek, ktorý nepozná, tak možno sa zbytočne zacykluje v nejakých základných veciach a my už sa rozprávame o tom ďalej. Ale žiaľ, inak sa to nedá, lebo tých informácií je tak veľa, na relatívne krátky čas zase udržať tých ľudí. Už tie 4 dni je enormne veľký problém akože uvoľniť ich z tej práce. Čiže určite by som to odporúčal skôr ľuďom, ktorí už nejaký základný prehľad majú ideálne. Hovorím, kľudne môže byť aj báza z tej vysokej školy, z nejakej agentúry, nejakého klienta a na to si nabalovať a dostať to do toho logického celku a zrazu pochopiť, čo ako s čím hrá a podobne. Poďme sa porozprávať o tých reálnych ľuďoch, ktorí vlastne oba tieto programy už absolvovali. Hrozne ma zaujíma, že aké sú to profily, že za akými očakávaniami tam tí ľudia idú, že či tam idú, lebo sa chcú zlepšiť vo svojej práci, alebo chcú zmeniť prácu, alebo že čo sú teda tie ako keby obvyklé profily účastníkov a účastníčok. ADMA Academy, vieš odhadnúť, že koľko asi má za sebou absolventov tej jednotky? Mne sa zdá, že vyše 50 alebo 60. A čo to boli za ľudia? Hej, čo týka profilu, tak ja čo mám skúsenosti, tak sú to väčšinou marketingoví špecialisti, marketingoví manažéri, ktorí pracujú v marketingových oddeleniach a buď ten digitálny marketing si robia sami v rámci tej firmy, či majú to oni na starosti, alebo majú práve agentúru, ktorá im to robí a oni im posielajú zadania a podklady a navzájom spolu nejakým spôsobom spolupracujú. Môže sa vyskytnúť aj majiteľ firmy, pokiaľ teda nemá nejakého marketingového manažéra, ale tých potom už býva pomenej, prípadne aj riaditeľ tej danej firmy. Hej. Ale väčšinou sú to práve tí marketéri, tí marketiaci, ktorí tam sú. Čo oni očakávajú, tak najčastejšie je to práve pochopenie toho, čo možno tá agentúra pre nich vôbec robí, aby sa v tom vedeli vyznať, aby vedeli si aj oni skontrolovať prípadne tie dané výstupy, ktoré im tá agentúra prináša, aby vedela a porozumela tým výsledkom, ktoré tá agentúra pre nich dáva a aj tým výsledkom ako takým, ktorým ten digitál prináša. A potom sú to samozrejme ľudia, ktorí teda agentúru nemajú a práve sa chcú naučiť tie zručnosti a vedieť si spraviť ten digitálny marketing sami. Možno nie až v takom rozsahu, keby to robí agentúra, ale aspoň na základe toho, čo je pre nich možno najdôležitejšie a s čím práve aktuálne pociťujú nejaký najväčší problém a nejakú najväčšiu potrebu. Je to reálne, že ja neviem, dokážu po absolvovaní si sami manažovať kampane v nejakých online reklamných systémoch alebo sami si robiť content marketing alebo niečo takto? Myslím si, že niektoré veci áno. Napríklad ten content marketing, tak tam akože človeku častokrát možno stačila nejaká kreativita alebo len proste sa nejakým spôsobom nad tým zamyslieť, že kto je moja cieľovka, aký obsah tá cieľovka by mohla konzumovať, čo by ich mohlo zaujímať a už to dám, buď to napíšem sám alebo to dám teda nejakému copywriterovi, rovnako aj nejaké príspevky na sociálnych sieťach. Ale samozrejme pri niektorých už technickejších veciach, ako je napríklad nejaká analytika, hej, alebo správanie práve nejakých kampaní v Google Ads a Facebook Ads, tak tam samozrejme môžu následne naraziť na nejakú bariéru a musí tam byť aj nejaké samoštúdium a na nejaké doštudovanie si už nejakých konkrétnejších a veľmi špecifických vecí, na ktoré môžu naraziť. Chodia na DIMAC podobní ľudia, alebo je tam nejaký rozdiel v tom profile? Ten profil sa v čase mení, z môjho pohľadu. Tak ako som na začiatku spomínal, iba Slovakia je takou kombináciou členov z rôznych oblastí. Ja ti do toho skočím, ja som to neurobil skôr, ale povedz, čo je teda IAB Slovakia, povedz, čo je IAB Europe, lebo myslím, že časť ľudí, ktorí nás budú pozerať, to nemusia vedieť. Tak poďme možno trošku zase do histórie. Povedz, a ešte to musí robiť aj stručne. Áno, dobre. Takže IAB Slovakia bolo založené pred 15 rokmi v septembri, čiže ak nám chcete zagratulovať, kolegyne budú na Facebooku veľmi radi, aj na Twitteri. A bolo založená ako asociácia internetových médií. Čiže v roku 2006 to bolo, ak si správne pamätám, 6 veľkých médií, ktoré sa spojili kvôli internetovému meraniu. A títo členovia, alebo títo zakladajúci členovia tu stále sú a sú súčasťou asociácie internetových médií. Teraz používame medzinárodný názov IAB Slovakia. A doplňajú sa o iných členov. Čiže okrem mediálne agentúry, hovorím, máme prvú lastovičku klienta, ktorý je súčasťou a sú tu technologickí dodávateľia, ktoré riešia v internetovom marketingu veci.
IAB Europe je organizácia, ktorá je zase súčasť globálnej nejakej iniciatívy. Cieľom IAB v každej krajine, kde funguje, je zveľaďovanie marketingového alebo digitálneho marketingového trhu. Čiže nastavovanie nejakých štandardov, meraní a snažiť sa robiť to, to pole digitálneho marketingu také neutrálne. Poďme na ten profil, poďme na ten meniaci sa profil. Hej, na začiatku boli to práve agentúry, ktoré chceli posunúť svojich interných ľudí niekam vyššie. Teraz napríklad sa nám dosť často stáva, že ako agentúry pochopili, že digitál už nie je len nejakou malou súčasťou, ale stáva sa dominantnou, tak je to transformácia ľudí z offline-ových pozícií do online-ových pozícií. Čiže tie agentúry hrali dlhodobo nejaký príjm, ale v tomto roku sa to veľmi mení. Prichádzajú prví klienti, prichádzajú nečlenské agentúry. Čiže zase, ako sme sa o tom bavili, mali by to byť ľudia, ktorí majú nejaký základný prehľad digitálnej marketingu, možno robia v niektorej z tých 12 oblastí, ktoré my máme, a chcú sa posunúť zase o level vyššie. Chcú mať prehľad o celom marketingu, chcú chápať, ako tie veci spolu súvisia. Čiže či už môže to byť aj človek z média, alebo zase na to médiu funguje opačne, ale robí si vlastný marketing, potrebuje vedieť, aké sú potreby klienta. A veľmi, veľmi pre nás je zásadné, že konečne nás objavili aj klienti. A či už sú to prekvapujúco napríklad hovorcovia z niektorých firiem, sú to ľudia, ktorí robia digitálny marketing, nazvem to toho offline-ového typu viac, a chcú pričuchnúť k tomu online. A zase rozširujú si to svoju znalosť nielen o tú úzku špecializáciu, ktorú majú, aby s cieľom v podstate toho svojho zamestnávateľa, klienta posunúť niekam vyššie a ďalej. Čiže napríklad dneska nám vlastne začína posledné kolo tohoto roku a pozeral som sa, že už je ten podiel taký, že 30-30-30, že sú tu nejaké mediálne agentúry stále, lebo je stále veľa juniorných ľudí, ktorí sa chcú vzdelávať, posúvať. Je tu veľmi veľa klientov, sú tu rôzni technickí dodávatelia, publishery, ktorí majú stále o to záujem a chcú chápať potrebám klientov a agentúr. Takže teraz je to takéto 30-30-30, by som povedal, plus minus. Ale to je veľmi dobré, lebo potom aj tie diskusie sú veľmi zaujímavé, lebo sa vám zrazu stretávajú tri rôzne názory. Nie je to len o jednej potrebe klienta, chcem predať, chcem niečo viac, ale zrazu tá diskusia sa posúva úplne iným smerom, čo je podľa mňa veľmi, veľmi prínosné pre tých ľudí. Poďme sa porozprávať o tom, ako sú tie programy zostavené. Vzhľadom na to, koľko máme priestoru, tak reálne nemôžeme ich popísať. A ja si myslím, že ak niekoho zaujímu, že si bude vedieť pomerne ľahko tie informácie dohľadať. Ale predsa len, odkiaľ pochádza ten materiál a odkiaľ prichádzajú lektori a lektorky? Tak ja už som to proste načtol, že v rámci ADMA Digital Marketing Academy máme teda dve akadémie. Jedna je viac takého širšieho zamerania, jedna je viac takého špecializovanejšieho zamerania. Čo sa týka lektorov, tak častokrát sú to práve špecialisti, manažéri alebo ľudia z vedúcich pozícií, ktorí pôsobia práve v agentúrach, takže najčastejšie sa stretávajú s rôznym typom klientov, riešia rôzne typy problémov a zároveň aj tá špecializácia, tie skúsenosti tých ľudí sú na veľmi vysokej úrovni. Čiže celé je to postavené na tom, aby tam boli fakt, že top špičkoví lektori z odvetvia digitálneho marketingu, aby aj tým daným účastníkom vedeli priniesť čo najlepšie a najaktuálnejšie informácie. A ten materiál si zostavili sami, alebo ako vlastne vzniklo, kto vybral a povedal, že toto sú tie témy v digitálnom marketingu, ktoré je treba pokryť? Áno, čo týka tém ako takých, tak tie boli načrtnuté v rámci ADMY ako také, čiže zostavil sa v podstate nejaký okruh tém, ktoré sme si mysleli, že by mohli dávať zmysel pre tých účastníkov, a následne potom materiály ako také, tie prezentácie, prípadne prípadové štúdie, už si vždy pripravuje ten daný speaker sám. Ako je to s Dimakom? Dimak prišiel akoby z nejakého zahraničného základu? Ale začnem teda tými materiálmi. Áno, prišiel z medzinárodného základu. Vlastne projekt je riadený z Poľska. A vlastne Poliaci vždycky dávajú aj veľmi intenzívne školenie trénerom, ktorí sú tzv. Master tréneri. Čiže oni dávajú tú bázu informácií, ktorú musíme tých ľudí naučiť, a v podstate na tom lokálnom trhu je nejaká lokalizácia. Predsa len používajú sa nejaké iné nástroje na meranie a zasadiť to do tých reálií. Bavíme sa veľmi veľa o nejakých výdavkoch a rôznych číslach z IAB monitora a podobne. Čiže našou úlohou bolo v podstate preložiť tie materiály a lokalizovať ich do tých našich reálií. U nás je to 12 rôznych modulov, o ktorých sa bavíme. Do detailu na stránke nájdu.
A čo sa týka trénerov, DIMAG je koncipovaný tak, že vždy za každú krajinu sú nejakí tzv. Master tréneri, ktorí sú garanti toho celého projektu a majú dohľad nad celým kontentom, ktorý sa robí. Na Slovensku sme štyria, zase na DIMAG stránke na všetkých štyroch nájdete. Traja sme z agentúr, plus je tu jeden človek z oblasti kontentu, ktorého asi snáď všetci poznáte, Filipa Kun. Čiže každý si zobral tie oblasti, ktorých je doma a ktorých sa vyzná. Vždycky máme nejakú špecializáciu. Keďže je 12 modulov, je to medzi nás rozdelené a ešte si privolávame špecialistov v tej konkrétnej oblasti, napríklad na Facebook. V prípade kontentu Filip je sám o sebe špecialista, ale robí veľmi intenzívny workshop. Máme tam právničku, ktorá sa zaberá práve digitálnym marketingom a právom v tejto oblasti. Čiže sú privolávaní ďalší špecialisti, kde už naše znalosti by neboli až také detailné. Takže je to takto koncipované. A to, v tomto vlastne chceme pokračovať, aby vlastne tí špecialisti pridávali to správne korenie do toho celého, lebo oni vedia fakt najviac tých informácií zodpovedať a vlastne aj špecifické otázky, či už klientov alebo tých agentúr vieme pokryť. Mm-hmm. Je to obidve tie formy vzdelávania sú prezenčné? To znamená, že chodia niekde tí účastníci fyzicky sa stretávať s tými lektormi? U nás áno. U nás tiež áno. Je to v podstate vždy osobná prezentácia. Je to tak oveľa lepšie kvôli tomu, že tá interakcia s tými ľuďmi je potom oveľa lepšia. Jednak aj pre toho lektora vie im oveľa lepšie poradiť fyzicky. Jediná teda situácia nastala teraz, keďže my sme mali jednu akadémiu práve počas prvej vlny korony. Takže niektoré následne potom prebiehali online formou. Čo musela byť škoda, lebo viem, že na Adma Akadémii bývajú dobré chlebičky. Hej. A vy máte dobré chlebičky? Catering je základ. Hey. Som veľmi rád, že kolegyne sa dostali už do veľmi vysokého levelu. A ja sa vždy rád teším a prídem skôr. Ja som mal tú čest minulý rok byť lektorom jedného tohto modulu na Adma Akadémii. Teda urobilo na mňa veľký dojem, že ako dobre som sa okrem najedol. A teda urobili na mňa naozaj dojem aj tí účastníci a účastničky, lebo niekedy v tých vzdelávacích aktivitách je tam taký element také nejakej povinnosti, že vidno na tých ľuďoch, že teda sú ochotní si to odsedieť. Konkrétne na Adma Akadémii som mal pocit, že tí ľudia boli dosť takí nabudení, že vyzeralo to, že tam chcú byť. Počítam, že to platí aj pre DIMAG? Ja len jeden krátky príklad. My si robíme veľmi detailný teda časový harmonogram, kde kolegyne sú veľmi striktné a veľmi nás sekajú a nemajú ma radi, lebo vždy vlastne moje prednášky sa predlžujú o nie malú porciu času. A je to spôsobené práve týmto, že tiež sme sa toho strašne báli, že tí ľudia prídu a ježišmarja, jak do školy, že musím tu sedieť. Ale tá interakcia po 5-10 minútach, keď padnú prvé dve otázky, je veľmi veľká. A práve to je tá výhoda, a neviem si predstaviť úplne tú onlineovú formu, lebo tam by sa práve táto interaktivita stratila, že ľudia už v tej onlineovom prostredí nemajú ten pocit, že musia sa pýtať a radšej sa neopýtajú, aby nezneli. Možno hlúpo, čo je veľká, veľká škoda. Ako to fungovalo, prepáč, že je tá onlineová forma, že keď máš nejaké ohlasy na to, že či to bola plnohodnotná náhrada? My sme s tým dosť dlho aj čakali, že či to vôbec dať do online, alebo nie, že či počkať. Nakoniec boli tuším len iba jedna, dve a následne potom sa aj dokončili fyzicky ostatné. Takže nebolo to našťastie, že by celá akadémia prebiehala online formou. Ale áno, aj zo skúsenosti celkovo aj z iných, napríklad vzdelávacích programov je, že pri tej online prezenčnej forme je to proste, že ľudia fakt len sedia a počúvajú a oveľa menej sa ako keby zapájajú do toho. Nie je na to nejaké technologické riešenie? To je otázka trošku vynotná náš záber, ale vždy o tom rozmýšľam, lebo si hovorím, že keď tá naša súčasná situácia nás nutí veľa tých vecí robiť online, že sa to jednoducho inak nedá a je perspektíva, že možno ešte nejaký čas sa nebude dať, že či sa to dá robiť lepšie a horšie z hľadiska technológie? Z hľadiska technológie na to podľa mňa riešenie existujú cez krátke nejaké formuláre alebo rýchle vyplňovačky, ankety, ktoré do stredu sa dajú vložiť, prípadne hry cez mobilné zariadenie o nejaké malé výhry, ale to len akože zvýši pozornosť. Ja neviem, či by to úplne nahradilo tú interakciu, ktorá tam je, lebo tá diskusia sa zrazu úplne inak otočí, ako bola pôvodná téma. Človek vlastne sa musí vrátiť. A preto ja hovorím, že vlastne žiadna DIMAG akadémia nebola rovnaká. Áno, má svoju bázu znalostnú, ale tá nadstavba pri tej interakcii je proste to naviac, ktoré ten človek dostáva. A ako toto nahradiť?
ak nájdeš riešenie, akože daj mi vedieť, lebo alebo súčasnosť nám ukazuje, že treba sa nad takýmito vecami zamýšľať, ale zatiaľ ten mindset tých ľudí je trošku inak postavený a pri tom online cítiť tú pasivitu. A v tej miestnosti je to lepšie. Pre mňa aspoň sa lepšie, ako speakerovi hovorí. Za mňa tiež nejaké technologické riešenie asi vôbec skôr práve sa prispôsobiť tomu nejakému fyzickému svetu a buď teda nemať v nejakej menšej miestnosti, ale vo väčšej miestnosti rozostupy mať. A jedine asi toto bude riešenie v aktuálnej dobe. To je tá krátkodobá perspektíva. Ja sa chcem ešte opýtať na takú dlhodobú, že keď som rozmýšľal nad tú tému, tak som uvažoval nad tým, že či je toto ten trend niečo, čo supluje nejaký nedostatok, ktorý je povedzme vo vzdelávacom systéme a že či tá perspektíva je taká, že behom pár rokov povedzme vysoké školy budú sami produkovať ľudí s týmito skillmi, alebo že či to je niečo, či tá potreba je udržateľná, že či môžeme rátať s tým, že to sú programy, ktoré môžu fungovať dlhodobo, lebo ich bude vždy treba. A nie som si istý, či sme správni odpovedať na túto otázku, lebo školstvo nesledujem až tak detailne a sami veľmi dobre vieme, že ten progres je relatívne pomalý. Čiže nemyslím si, že v najbližšom, alebo teda v tom strednodobom horizonte sa niečo mení. Tam by bolo skôr správne a je to o aktivite rôznych učiteľov na tých vysokých školách. Kombinovať správne tú teóriu, ktorú majú s praxou. Tí ľudia, nestretol som sa snáď v žiadnej agentúre s odmietnutím alebo neochotou ísť vyučovať na vysokú školu, lebo ako vzdelávame si ľudí sami pre seba, takže kvázi je to pre nás dobre. Čiže ja tam vidím skôr nejakú spoluprácu týchto dvoch vertikál v podstate, že škola, prax a nájsť ten správny spôsob, ale kým sa toto neudeje vo veľkom, Tieto naše projekty majú ešte zo pár rokov pred sebou. Ja si aspoň tak myslím. Za mňa, bohužiaľ, čo je moja skúsenosť, je, že stále to na tých univerzitách stojí na individuálnych osobách dosť, ktoré tam sa snažia niečo pretláčať a niečo budovať, čo je veľmi super. Čo sa týka možno takého vzdelávania na univerzitách, tak si nemyslím, že by to mal byť akoby len taký digitálny marketing ako taký, ale celkovo možno nejaká digitálna gramotnosť ľudí, ktorá tu dosť chýba, keďže digitál, sme ho sa presvedčili aj teraz počas korona krízy, že proste išiel veľmi do popredia a ľudia s tým podstate mali problémy, či už telefonovať online, čo by mal byť v podstate nejaká základná vec, ktorú už človek akože v dnešnej dobe by mal vedieť. Čiže hlavne možno viacej ísť do tej digitálnej gramotnosti a digitalizácie ako takej, či už vzdelávania. A z toho potom samozrejme môžu vypadnúť aj rôzne ďalšie segmenty alebo predmety, ktorým by teda mohol byť práve ten digitálny marketing. Možno tá digitálna gramotnosť patrí ešte aj do skoršej fázy štúdia ako na vysokú školu, lebo keď si predstavím aj ľudí, ktorí povedzme nejdú na vysokú školu a idú pracovať, tak tieto zručnosti asi už postupne budú potrebovať všetci. Že nebude veľa pozícií, kde akoby nebude treba vedieť volať cez počítač alebo proste posielať maily. Ja som bol milo prekvapený a bavili sme sa o tom, že som v podstate prišiel zo škôlky pred chvíľou a je teda začiatok roka, kde nám spomínajú, že už v škôlke začínajú pracovať s iPadmi a učiť ich tie deti. Čiže áno, mal by to byť systematický krok postupne primerane veku toho dieťaťa a vysoká škola už je len tá čerešnička na torte. Ale zase nie som si úplne istý, či už existuje systémové riešenie na niečo takéto. Ešte taká otázka na záver. Koľko očakávate, že tento rok pribudne vlastne digitálne marketingovo zručných ľudí? To znamená, že orientačne koľko dimakistov a koľko absolventov Adma Akadémie môže trh očakávať do konca roka? No, nám prebiehajú momentálne aj štvordňový a jednodňový kurz a je tam niečo viac ako 20 ľudí, ktorí vlastne majú šancu o mesiac ísť na skúšku, plus je tam ešte zo pár ľudí, ktorí nestihlo absolvovať tú skúšku, čiže niekde okolo do 30 ľudí. A verím, že vlastne na konci roka absolvujeme aspoň tú malú metu a testov ľudí za tie 2 roky, ktorí už ten certifikát majú. Takže verím, že to dobre dopadne. My chystáme teraz na jeseň, poste od 1. oktobra Digital Marketing Akadémiu. Takže ak sa nám prihlási plný počet ľudí, tak ku koncu roka by to malo byť 16 nových absolventov. Super. Tak na tých sa budem aj ja osobne tešiť. A ďakujem vám obom veľmi, veľmi pekne, že ste si našli čas porozprávať sa na tú tému a prišli ste do marketingu vo vedu. A dúfam, že vás tu ešte niekedy budem môcť privítať aj v budúcnosti. Pekný deň a ďakujem aj všetkým, ktorí nás sledovali.